Zabezpečenie lesného porastu, kritérium C, prispôsobenie sa stanovišťu. Za zabezpečený sa považuje lesný porast, ktorý sa už prispôsobil podmienkam stanovišťa, čo sa prejavuje znateľným výškovým prírastkom a dosiahol výšku viac ako 2/3 výšky buriny alebo malinčia. Kritérium podľa uvedených parametrov, znateľný výškový prírastok a dosiahnutie výšky viac ako 2/3 výšky buriny alebo malinčia, posúdia aj menej skúsený hodnotiteľ. Znateľný výškový prírastok sa zväčša prejavuje práve na jedincoch, ktoré dosahujú výškový parameter 2/3 výšky buriny a malinčia. Takéto jedince je v lesnom poraste už zväčša možno vidieť aj v čase vegetácie. Zložitejšie je posúdenie tohto parametra v podmienkach značnej variability v prispôsobení sa stanovišťu v rámci veľkej posudzovanej plochy. V takýchto prípadoch je potrebné pre posúdenie menej odrastených častí mladého lesného porastu zvoliť vhodný termín posúdenia stavu v jarnom alebo jesennom období, keď vegetácia buriny a malinčia nie je plne rozvinutá. Pokiaľ sa v poraste vyskytujú také jedince, ktoré nedosahujú limity tohto kritéria, je dôležité, aby netvorili súvislé časti a aby ich podiel v poraste nepresahoval zhruba 20% výmery hodnotenej plochy. Opodstatnenosť uplatnenia takéhoto odborného odhadu neohrozenosti vývoja lesného porastu a prispôsobenia sa stanovišťu je praktické posúdiť v porovnaní odrastenia mladého lesného porastu v rovnakých stanovištných podmienkach s vekovým rozdielom zhruba plus 5 rokov, kde je možno vyhodnotiť, či menej odrastené jedince sú prispôsobené podmienkam stanovišťa alebo naopak sú ohrozené na vývoji. V detaile sa v sledovanom dokumente zameriavame na samostatné vysvetlenie každého kritéria na posúdenie zabezpečeného lesného porastu. Dôležité je si uvedomiť, že v konkrétnom hodnotení zabezpečeného lesného porastu bude potrebné kritéria prispôsobenia sa stanovišťu, dostatočného počtu jedincov a potrebného počtu jedincov s predpokladom ďalšieho rastu napriek určitému rozsahu poškodenia posudzovať vo vzájomnej súvislosti, nakoľko nie optimálny stav jedného z parametrov môže byť kompenzovaný optimálnym stavom v ďalších kritériách a naopak, limitné hodnoty parametra, napríklad dostatočného počtu nepoškodených jedincov, môže mať vzťah a vplyv na hodnotenie sponu, respektíve hodnotenie prispôsobenia sa stanovišťu. Zákonom o lesoch preferovaná prírodzená obnova je zväčša stanovištne vhodná, spravidla tvorená jedincami značnej početnej prevahy oproti sponom a počtom sadeníc na hektár, ktoré sa stanovujú príslušnou slovenskou technickou normou pre umelú obnovu. Odlišné bude posudzovanie lesného porastu z umelej obnovy a lesného porastu z prírodzenej obnovy. V tejto súvislosti aj menej vyvinuté časti porastu pôvodom z prírodzenej obnovy budú prispôsobené podmienkam stanovišťa. Často odolávajú burine a malinčiu súvislým zápojom v hlúčikoch a skupinách zmladenia a nárastov už v tomto vývojovom štádiu, keď ich priemerná výška nedosahuje 2/3 výšky buriny alebo malinčia obdobných stanovištných podmienok. Naopak, ako vidíme na príslušnej časti videa, odrastenejšie jedince zakladaného lesného porastu pôvodom z umelej obnovy, ktoré už vykazujú znaky prispôsobenia sa podmienkam stanovišťa tým, že majú znateľný výškový prírastok, môžu byť ohrozené na svojom vývoji v dôsledku konkurencie vegetácie stanovišťa. Posudzujeme odrastanie výškou, ktorá sa vyžaduje do 2/3 výšky vo vzťahu ku burine a malinčiu. Nedostatočná výška sadeníc zakladanej drevinovej skladby, nedosahujúca parameter 2/3 výšky buriny a malinčia, môže mať pri podcenení potreby ochrany kultúry proti burine za následok taký rozsah úhynu jedincov, ktorý môže byť dôvodom nezabezpečenia mladého lesného porastu v dôsledku tohto kritéria aj za stavu, keď počiatočné odrastanie kultúry posudzované na základe výškového prírastku bolo hodnotené pozitívne s perspektívou pre budúci vývoj mladého lesného porastu. Záverom, pre správne aplikovanie kritéria o prispôsobení sa stanovišťu je treba zvýrazniť osobitný zreteľ na časti mladých lesných porastov pôvodom z umelej či prirodzenej obnovy a predovšetkým potrebu vyváženého posúdenia oboch parametrov kritéria prispôsobenosti podmienkam stanovišťa, to je, v prvom rade posudzujeme samotný rast, čiže výškový prírastok ako znak dobrej ujatosti sadby a nárastov a v druhom rade posudzujeme limit stanovený vyhláškou o hospodárskej úprave lesov a ochrane lesa, a teda, či hodnotené jedince svojim rastom dosahujú výšku 2/3 výšky buriny a malinčia.